Je to zapnuté? Funguje to? Ako to funguje? Ahojte, to som zase ja, DJ, a idem na ďalšiu dobrodružnú cestu so svojimi kamarátmi Miškom a Katkou. Tentokrát ideme na bicykloch. Stojíme na stanici v Považskej Bystrici a čakáme na vlak do Žiliny, kde pôjdeme na fantastickú cyklotúru okolo Žilinskej priehrady. A vlak máš zatiaľ meškanie 5 minút. O 3 hodiny neskôr. Ešte stále sme na stanici v Považskej Bystrici. Vlak ešte stále neprišiel. Už je tu ten vlak, konečne prichádza. Po dlhých, predlhých, nekonečných 5 minútach meškania. Som zvedavý, kde zastaví, či zastaví rovno s dverami tu pri nás. Ja nemám rúško. DJ, ty nemáš rúško. No ja nemám rúško. Teda. DJ, musíš si dať rúško. Nejaký máš. Rúšky. Tak sme to stihli, sme vo vlaku a tak tieto miestočko mi našli. V prílbe. Tak to je najlepšie miesto na svete. Asi má cesto rúško. Ani nemá. Podarilo sa, sme v Žiline. Trvalo to strašne dlho. Ja viem, že vždycky preháňam, ale teraz to fakt trvalo konkrétne hodinu. Celú hodinu sme sa trčali v tom vlaku. Ešte aj teraz sme prišli do Žiliny a vlak tam zastal pred stanicou a stal tam asi 20 minút. No katastrofa. No nič. Pripravené, decka? Vyrážame. Nachádzame sa v Žiline pred krásnym Budatinským hradom v krásnom parku plnom stromov. Čo to tu prevátil taký cyklista? Ja je to bol Michal. Co, jazdí tu tak rýchlo. Krásne to tu je. A tu si ideme spraviť piknik. Ano. Jú, piknik. Všetky zábery, ktoré... Čo to bude? Tu máš bebe. Ďakujem. Počkaj, no. Tu máš. Ne, ja jem iba psie suchary. Veď to je psie suchár. Takže my tu pre teba divé jedlo nemáme. Poďte mne! Poďte mne, nahraj! Nahraj, nahraj, mne. Mne. Paráda, Katka, výborne to letelo. Chytaj, Katka. Čo sa to stalo? A teraz ideme zahrať na háňačku. A máš to. Máš to, mama. Má to Michal. Má to Katka pomôcť. Tomáč! Za ňa! Nechytil! Ešte som unavený z tej naháňačky. Ďalšie si ideme zahrať schovávačku. Schovajte sa, decka. Idem počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 98, 99, 100, schovaný, neschovaný, idem! Kde sú? Pozrieme sa tu.
tu sú iba bicykle. Ha! Nie, tam nie sú. Ideme ďalej. Možno za týmto stromom. Určite budú za niektorým stromom, však tu sa inde nemajú ani schovať. Ha! Ani tu nie sú. Skúsime sa pozrieť za hentým stromom. Že by boli za týmto stromom? Tu tiež nie sú. Ani tam nie sú. Ani tu nie sú. Kurník šopa tu je stromov. Však tu je celá lúka. Kde sa mohli schovať? Kde môžu byť? Veď tu sú len stromy. Tu nie, tu nie. Kdeže sú? Hej, tam sú! Stojte, vidím vás! Ste za tým stromom. Vidím vás. Opasír Michal, opasír Katka. Vyhral som. Musíš zabrať počítadlo. Beríme. Musíš tam vyhrať počítadlo. Ja som. Raz, dva, tri. Vidíš? To bol výborný piknik. Super, decka. Zbalíme si veci a ideme ďalej bicyklovať. Ešte nás čaká ťažká, dlhá cyklotúra okolo celej veľkej Žilinskej priehrady. Hádam aj 100 km. Počkaj, ja som myslela, že piknik, pizza a ideme preč. No však áno. Aha. Len tá pizza je ďaleko. Aha. A už viem, čo budeme robiť ako ďalšie dobrodružstvo. Pozrite sa, decka. No pôjdeme na hron. Divoká voda. Toto nie je hron, toto je... Na hrone sme už boli. Ja viem, ale netočili sme to. Tak pôjdeme ale celé. Tam som bol aj ja. Som bol tak pripútaný, že som ani dýchať poriadne nemohol. No veď to vyzerá ako keby si bol obesený, chodáček DJ. Pán kameraman. Ale toto je divokejšia voda. Toto sa mi viac páči. DJ, ty by si sa tam utopil. A na čo sú tam tie tyčky v tej vode? Tyčky? Medzi ne mám splávať. Fakt? To mám tam trafiť? Áno. A medzi ktoré? Červené sú tak, že dozadu. Nie, červené spredu a zelené zozadu. Teda. Ty sa musíš otočiť a prepadlovať prúd do zelených. Vedeli ste to, decka? Ja som to nevedel, ale viem, že Slovensko je na to veľmi dobré. Olympijský šport, toto máme veľa zlatých medailí. To je teda dobré. Dobre, poďme ďalej. Teda, je to tu iná divočina táto voda. A už ide ďalší. Pozrieme sa, toto je najväčší favorit na víťazstvo. Do toho, do toho. On sa tam normálne otočil. Videl si to, Michal? Ja by som musel ísť voľno pohľať. On to musí cúvať. No, to je úžasné. A to sú nejaké decka, to je nejaký tábor. Úžasné. Pridáme sa aj my, Mišo? Ja by som nešiel. Tak ideme. Kde? Dvaja v jednej loďke? Ahojte, to som zase ja, DJ. Nachádzame sa zrovna na Žilinskom, Žilinskej priehrade. Konečne sme dorazili. Už sme tuto na tejto nezbudskej lúčke. Dáme si tu pizzu. Pozrite, ako to majú krásnu mačičku na nezbudskej lúčke. Baf, baf. Vôbec sa ma nebojí. Ale vedia, som pes. No a nič, ale ja mám mačky rád. Ale, ňau. Tak. Pokračujeme v našej parádnej cyklotúre. Teraz sme sa tu dostali na túto fantastickú pump track dráhu. Ideme si to vyskúšať aj s tatinom. No, odvezieš ma s tatinom? No jasné. A kto nás bude natáčať? Kameramanom. Katka. Katka, tu máš a natáčať. Nice. Ja som najlepší kameraman, no tak posnažím sa. Pozor, idem tam. To je krása. Parádne. Krása.
Michal, ideš dobre? Ví. Čo si zaklínu? Dobre. Michal práve ide. Skvelé, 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 skvelé. Potleská. Tuto pán kameraman ide. Tiež. Wow. Aj DJ tam je. Počujete ten hukot vody za mnou? To je Žilinská priehrada. To je vody. Tak a už sme na ceste domov, to už sme vo voláčiku zo Žiliny do Považskej Bystrice. Bicykle sú zase uložené v stojanoch. Decká sú usadené, zabavené mobilom a Minecraftom. Môžeme ísť, tešíme sa už domov. Hurá, domov! A sme doma. Vystúpili sme z vlaku v Považskej Bystrici a môžeme ísť domov. Majte sa pekne! Čau! Ahoj! Ďu, ahoj!